Hlavnou príčinou vypuknutia vojny na Ukrajine bola snaha nového ukrajinského politického vedenia po roku 2014 stať sa súčasťou Severoatlantickej aliancie. Ruská federácia bola od samého začiatku proti takejto myšlienke a po neúspešných rokovaniach s ukrajinskou stranou, ako aj s predstaviteľmi západných štátov, sa rozhodla zaútočiť na Ukrajinu, pretože považovala prípadný vstup Ukrajiny ako akt ohrozenia svojej vlastnej bezpečnosti. Nová administratíva Donalda Trumpa pred pár hodinami zverejnila 28-bodový mierový plán ukončenia vojny na Ukrajine, ktorý počíta aj s uznaním Ukrajiny ako neutrálneho štátu. Okrem toho, tento mierový plán počíta s tým, že všetky územia, ktoré dobila Ruská federácia, zostanú ruské. Prezident ukrajinský Volodymyr Zelenský nesúhlasí s týmto plánom, ako aj ďalšie štáty v rámci Európskej únie. Nič to nemení na veci, že Ruská federácia v rámci vojny na Ukrajine si vydobila všetky svoje požiadavky, ktoré od samého začiatku predložila nielen Spojeným štátom americkým, ale aj západnému svetu ako takému. Ukrajinská strana už nedokáže zdorovať Ruskej federácii ani vojensky, ani ekonomicky a preto považujem prijatie 28-bodového mierového plánu pre Ukrajinu ako najlepšie možné riešenie